Je pondelok 21. október, pripravené sú už najnovšie televízne správy. Vítajte pri sledovaní. Pred 83 rokmi v Kragujevci bolo zastrelených okolo 3000 nevinných občanov, medzi nimi aj vyše 300 žiakov a učiteľov. V Srbsku sa 21. október zaznamenáva ako Deň spomienky na srbské obete v druhej svetovej vojne a pri tej príležitosti zo spomienkovej slávnosti boli vyslané správy mieru a tolerancie a apel pre celý svet, aby sa takýto zločin už nikdy viac neopakoval. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes prevzal poverovacie listiny novozvolenej veľvyslankyne Kanady v Srbsku Michelle Cameron, s ktorou hovoril o viacerých nových potenciáloch spolupráce aj o aktuálnych politických otázkach. Oboznámil ju najmä s možnosťami na Západnom Balkáne, pričom dodal, že spojením síl a spoluprácou môžeme dospieť k lepšiemu regionálnemu spojeniu a udržateľnej stabilite. Zaželal jej mnoho úspechov v novej funkcii a vyjadril odhodlanie otvorene spolupracovať s Kanadou, najmä čo sa týka oblasti investície do veľkých projektov v infraštruktúre, energetike a ochrane životného prostredia. Prezident Vučić rovnako dnes prevzal poverovacie listiny aj od nového veľvyslanca Holandska v Srbsku, Martiana Elhersma, s ktorým podrobne hovoril o politickom smerovaní v regióne, o plánoch Srbska, spolupráci a zaželal mu tiež veľa úspechov v novej práci. Holandský veľvyslanec priniesol dokonca srdečné pozdravy od samotného holandského kráľa Wilhelma Alexandra. Prokurátori, ktorí boli do tejto funkcie zvolení poprvý raz, dnes v Národnom shromaždení zložili sľub pred predsedničkou Národného shromaždenia Annou Brnabičovou a najvyššou štátnou zástupkyňou Zagorkou Dolovac. Štátna zástupkyňa zaželala všetkým úspech v práci a dodala, že od nich očakáva, aby svoju prácu robili poctivo, obetavo a čestne, pretože prevzali veľmi zodpovedné verejné funkcie. Guvernérka Národnej banky Srbska Jorgovanka Tabakovičová a podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali sa zúčastňujú na výročnom shromaždení Výboru guvernérov Medzinárodného menového fondu a zoskupenia Svetovej banky, ktoré sa koná od dnes do 26. októbra vo Washingtone. Kľúčovými témami sú aktuálne globálne ekonomické smerovanie a perspektívy v podmienkach výrazného geopolitického napätia. Delegácia zo Srbska sa zúčastní aj na spoločnom stretnutí ústavodárneho zhromaždenia Švajčiarska, do ktorého naša krajina patrí, ako aj na uzavretom stretnutí s guvernérmi a ministrami financií krajín, kde sa bude hovoriť o regionálnych hospodárskych vyhliadkach pre strednú a východnú Európu. V Báčskom Petrovci bol v piatok podvečer otvorený konzulát Slovenskej republiky, na čele ktorého bude konzul Andrej Hodolič. Konzulát bol otvorený za prítomnosti ministra zahraničia Slovenskej republiky a Srbska Juraja Blanára a Marka Ďuriča. Aj otvorením tohto konzulátu sa posilnia vzájomné vzťahy dvoch krajín a starostlivosť o Slovákov, pričom v Srbsku žije vyše 42 000 Slovákov. V rámci programu sa delegácia popoludní stretla s krajanmi, s predstaviteľmi slovenských menšinových inštitúcií a organizácií a konzulát, ktorý sídli v Petrovci na Leninovej ulici 15, bol otvorený slávnostným odhalením tabule a prestrihnutím pásky. Po úvodných príhovoroch viacerých funkcionárov nasledoval kratší umelecký program, kde okrem iného vystúpil aj staropazovský spevák Boris Babík. Na návštevu ministra Juraja Blanára by mala koncom novembra nadviazať aj návšteva predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. 20. októbra sme si pripomenuli Svetový deň boja proti osteoporóze. Pri tej príležitosti sa dnes v Dome zdravia konala prednáška na tému Osteoporóza, ako jej predísť a ako ju liečiť, ktorej cieľom bolo pozdvihnúť povedomie verejnosti o tomto ochorení, o príčinách vzniku, symptómoch a spôsoboch liečenia aj prevencií.
Prednášku pripravili fyzioterapeutka Zorica Vudragovičová a špecialistka všeobecnej medicíny Zorica Beara. Ako tu odznelo, veľký počet staropazovčanov má problém so znížením kostnej hmoty a na to treba dávať pozor už od mladosti, treba byť dostatočne fyzicky aktívny. Choroba sa objavuje najmä po 50-ke. Fyzioterapeut pomôže ako s cvikmi na posilnenie svalov, tak aj s radami ohľadom stravy a správneho spôsobu života. Ako vysvetlila doktorka Beara, ide o ochorenie kostného tkaniva, kedy sa znižuje percento kostnej masy, kosti sú slabšie a menej vydržia. Často dochádza aj k deformitám chrbtice, človek môže byť zrazu nižší a bolia ho kosti. Včasná diagnostika a liečba pomôžu k dosiahnutiu čo najlepšieho stavu. Detský hudobný Mini Tiny Festival sa v divadelnej sále v Starej Pazove konal v sobotu večer, a to už po 22. krát. V mini kategórii, kde sú žiaci po 5. ročník, odznelo 11 skladieb a v kategórii Tiny od 6. po 8. ročník 9 skladieb. Okrem solistov diváci mohli vidieť aj dueta, celé chóry a aj tanečníkov. Porota rozhodla, že absolútnym víťazom a nositeľom odmeny Grand Prix 2024 sa stala Mina Obradovičová z Belegiša a medzi odmenenými boli aj všetky tri predstaviteľky zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Žiačka 3. ročníka Tara Lazičová si v mini kategórii vyspievala prvú cenu, žiačka 4. ročníka Mila Petričová obsadila druhé miesto. Bez odmeny nezostala ani Lea Jašová, žiačka 7. ročníka, ktorá získala druhú cenu. Všetky tri žiačky z Čmelíkovej školy pripravovala profesorka hudobnej kultúry Andrea Dvornická-Machová. Organizátorom festivalu je Stredisko kultúry a generálnym patrónom obec Stará Pazova. Včera sa v Nových Bánovciach konal 9. ročník spomienkového podujatia Miky Savič. Súťažilo sa vo varení rybacej polievky. Zúčastnilo sa tu 9 skupín z viacerých srbských miest, z Nových Bánoviec, Belegiša, Batajnice, Zemunu, Dobanoviec či Šajkaša. Stretli sa v parku nedaleko Dunaja, na mieste, ktoré je známe pod názvom Stredný Brod, a o dobrú atmosféru sa okrem súťažiacich postarali aj tamburáši. Víťazom sa stala skupina Malbaša z Nového Slankamena. Na druhom mieste skončila skupina Shakespeare zo Šajkáša a tretie miesto patrí Janiane z Budisavy. Organizátorom podujatia je občianske združenie EcoBan z Nových Bánoviec a podporu poskytla obec Stará Pazova. Cieľom podujatia nebolo len uvariť chutné špeciality, ale aj si spomenúť na Mikyho Saviča, dobrého znalca Dunaja, rýb a rybých pochúťok. V rámci Dní Svätej Petky, ktoré sa oslavujú do 27. októbra, sa včera večer v Novej Pazove v kostole Svätej Petky konal duchovný koncert cirkevných zborov. Vystúpili spolok Ostrok z Nových Bánoviec, cirkevný chor Svätý Rafaelo Šišatovačkým z Koviľa a chor Svätý Nikolaj Srbský z Novej Pazovy. Farár Zoran Jovič vyjadril spokojnosť, že kontinuita v slávení Svätej Petky pokračuje, a vyzval ostatných farárov, aby sa tiež zapájali do organizácie duchovných programov. Zároveň vyjadril nádej, že v ďalších rokoch sa zíde viac speváckych zborov, a dirigentom odovzdal ďakovné listy za dobročinnosť, prítomnosť a účasť. Oznámenie z podniku Elektrodistribúcia kvôli plánovaným elektromontážnym prácam zajtra 22. októbra nebude elektrický prúd vo Vojka v Nových Bánovciach. Vo Vojke v čase od 8. do 13. hodiny ostanú bez elektrického prúdu užívateľia v ulici Svätého Sáve od čísla 86 a 87 po číslo 111 114. V Nových Bánovciach od 9. do 13. hodiny. Je to dlhší zoznam ulic, ktorý si môžete nájsť na webovej stránke elektrodistribucia.rs alebo rtvstarapazova.rs. V treťom kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska volejbalistky jednoty Stará Pazova na domácom teréne prehrali s UBom výsledok 3-2. Išlo o napínavý zápas, do skončenia nebolo jasné, kto vyhrá, a pre divákov to bolo zaujímavé športové predstavenie. Ako vyhlásili staropazovčanky, tento výsledok je pre nich motiváciou do ďalších dní, aby ešte viac trénovali a boli zohraté a silnejšie, no vidia v sebe veľký potenciál a veria v lepšie výsledky.
Tréner jednoty Jovo Cákovič vyjadril nespokojnosť, ale ako dodal, je to dôležitý krok v procese dozrievania mladej zostavy tímu. Ďalší zápas čaká Staropazovčanky 25. októbra. Jednota bude hosťovať v Belehrade, kde si zahrá s Červenou hviezdou. Hádzanárky mladosti v rámci 6. kola Superhádzanárskej ligy Srbska prehrali v Novej Pazove s klubom Zboru 28-32. Zápas mal dobrý spád, Novopazovčanky dlho o pár gólov viedli, ale v posledných 15 minútach hráčky Zboru obrátili skóre, dali do hry všetky svoje sily a podarilo sa im zvíťaziť. Po tomto zápase mladosti je na 6. mieste v tabuľke, na konte má 2 víťazstvá a 6 prehier a o 2 týždne budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú proti Červenej hviezde. Počas víkendu členovia karate klubu Mladosť z Novej Pazovy zúčastnili sa na turnaj Trofej Srbska Belehradský víťaz. Zišlo sa tu 1250 súťažiacich z 11 krajín a Novopazovčania si odtiaľ odniesli 10 medailí, vrátane dvoch zlatých. Zlato patrí Sofii Četnikovej a Nikolovi Tasičovi. S výsledkami sú spokojní aj tréneri Miloš Rávkovič a George Salapura, ktorí naďalej pracujú na zlepšovaní formy svojich zverencov. Na spomínanom turnaji v karate Trofej Srbska Belehradský víťaz sa zúčastnil aj karate klub Front zo Starej Pazovy. Aj títo športovci zaznamenali pekné výsledky. Bronzové medaily si odniesli juniorka Ekaterina Saxa, ženské nádeje Milica Baňacová a Andela Milisavljevičová a mužka nádej Dušan Ekmedžič. Športovcov vedie dlhoročný tréner Žarko Bielotomič. Členka karate klubu Front Milena Ekmedžičová bola angažovaná ako rozhodkyňa na tomto prestížnom podujatí. V preplnenej dvorane v Gajdobri basketbalisti Dunaja už po druhýkrát v tejto sezóne prehrali, tentoraz so súperom klubom Hercegovcov. Aj keď išlo o dobrý vyrovnaný zápas, v poslednej štvrtine domáci prevzali iniciatívu a zvíťazili 80-57. Basketbalisti Dunaja v ďalšom kole privítajú klub Pirot a zápas sa odohrá v piatok o 19. hodine v Starej Pazove. V 10. kole srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v nedeľu v Nových Bánovciach zvíťazil nad Bečejom 1918 1-0. Deň predtým Podunavac prehral v Indii so Železničiarom 2-0. O Mladinac je na 11. mieste v tabuľke, Podunavac 13. Vojvodinská liga skupina Juh v obecnom derby v Golubinciach Jadran prehral so Staropazovskou jednotou 0-1. Dunaj zo Starých Bánoviec prehral v Bežke s Hajdukom 0-1 a Radničky v Novej Pazove remizoval bez gólov so Šajkašom 1908 z Koviľa. Jednota je v tabuľke 4., Jadran 7., Radničky 11., Dunaj predposledný 15. Ešte Sriemská liga v nedeľu vo Vojke Sremac remizoval 1-1 s Podrínim z Mačvanskej Mitrovice a patrí mu 8. miesto v tabuľke. Utorok slnečný, len mierna oblačnosť, z rána dosť chladno, okolo 5 stupňov a najvyššia denná teplota príjemných 22. Mierny vietor zafúka prevažne z východu. Na záver, 2 dni a 3 mená. Vo Vojvodine sviatok mena oslavuje dnes Uršula. Zajtra sú to Dobromil a Sergej. Pondelkové televízne správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali až do tejto chvíle a dovidenia zajtra.